Ahoj, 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 ja som Macko Dobrá nálada a toto je nový program od Rocklinka Production. Volá sa to Minecrafter Show a budem vás s ním sprevádzať ja, a.k.a. Jakubík Ju. Takže v tomto programe sa budete dozvedať všetko najnovšie od Rocklinka Production a ich aktivity, takže sledujte s nami. Prehneme sa na prvé informácie zo serveru. Rocklinka dňa 17.3. v sobotu spustila svoj server po dvojtýždňovej prestávke. Preloženého screenu, ktorý by mal byť vidno nado mnou, asi tu, alebo možno tu. Je zrejme, že ľudia sa na túto udalosť veľmi tešili. Samozrejme, server bol preplnený. Takisto tu máme aj mobarénu, ktorú môžete vidieť priamo za mnou. Máme tu zatiaľ 7 klasov, ktoré sú vynikajúco rozložené. Tak môžete si prísť zahrať a samozrejme príkazy na mobarénu sú m/ma join. Akurát by sa to malo niekde na obrazovke vám zobraziť. A keď chcete leavenúť alebo opustiť mobarénu, tak ma leave. Samozrejme, máme tu aj príkaz na sledovanie mobarény, keď zrovna nie ste bojúchtivý hráč a môžete bojovať, teda môžete sa skôr pozerať z vrchu. Pre tento príkaz môžete napísať ma specate. Na serveri máme aj quest lokácie a questy. Za mnou môžete vidieť dračiu síň, ktorú ste mohli vidieť aj v jednom našom videu, ktoré momentálne už nie je k dispozícii zo záhadných dôvodov. Ak chcete aj vy vyberať nové quest lokácie a byť súčasťou serveru, nielen ako hráč, ale aj ako tvorca, tak môžete navštíviť fórum, ktoré sa vám tiež zase niekde zobrazí. Typujem, že tu nie, sakra. Proste sa vám niekde zobrazí. Možno tu. Je to fórum. Tam budú ankety o najnovšie lokácie, môžete si zahlasovať, takisto sa môžete aj pripojiť. Za splnené questy dostanete hernú menu, ktorá je QP. Tieto QPčka slúžia na kupovanie rôznych vecí v questshope. Questshop sa nachádza na spawne. Tento týpek napríklad predáva adidasy, presnejšie ironové adidasy, a.k.a. železné, ale je tu napríklad aj týpek, a.k.a. čávo, ktorý predáva spawner. Je to riadny pán. Čau. Najdôležitejšou súčasťou serveru sú frakcie. Za mnou môžete vidieť rozvíjajúcu sa frakciu Avengers, ktorým hlavným členom je Imba a Kenny SK, pokiaľ viem. Na založenie frakcií potrebujete VIP. VIP si môžete kúpiť cez SMS, PayPal a pod. Všetky informácie nájdete na stránke. Samozrejme ubezpečujem každého jedného, že všetky výťažky z VIPčka idú na prevoz serveru. My na tom vôbec nezarábame. Podotýkam, vôbec. Ešte raz, vôbec. Vôbec. Pre našich hráčov sme spustili aj Mumble. Ak sa pýtate, čo to kurva je Mumble, tak je to zariadenie na medziintergalaktickú kyberkomunikáciu. Áno, presne tak. Môžete zavolať svojej mamke priamo až do kuchyne. Nie, je to niečo podobné TeamSpeaku. Proste, ak viete, čo je TeamSpeak. No proste Skype, môžete volať. Všetky informácie nájdete buď nad touto kravou, presne nad touto. Čau. Tak nad tou nie, ale nad touto hádam. Alebo niekde tu. No proste, všetky komunikácie na webe, alebo niekde v odkaze. Pod videom možno. Ďalej k našej produkcii asi najdôležitejšou vecou, čo sa udiela, je toto. Sakra, nie. Tak, toto. Sleduj. No, čo? Neviem ako vám, ale mne to dobre zalegovalo. Áno, a presne to. Je to 1000, ak ste si všimli, alebo ak to vidíte. Takže 1000 je momentálne číslo, ktoré nás prevádza. Dosiahli sme 1000 odberateľov, čo je veľmi super a za to vám ďakujeme. Dúfame, že raz to bude 100 000 a raz 600 000 a 500 000. Proste ďakujeme vám úplne, spravíme k tomu ešte nejaký špeciál, ak sa k tomu dokopeme, ale jednoznačne sme veľmi vďační. Takisto máme aj už vyše 1000 ľudí na whitelistu, čo je priam neskutočné, že toľko ľudí si chce zahrať na našom serveri. Dúfam, že to nie je jeden človek a robí si multi-ACC. Nevadí, proste vám ďakujeme
a ešte raz ďakujeme. Či? Ďalšou správou je naberanie nových členov. Áno, je to tak, potrebujeme práve vás. Sorry, Jake. Proste potrebujeme vás, lebo nám odišlo pár hráčov. Čo mi je ľúto. Nie, robím si srandu, nie je mi to ľúto, proste nerobili nič a my potrebujeme práve aktívnych ľudí, ktorí budú robiť všetko, čo môžu pre server a pre videá. Zišli by sa nám najmä kameramani, grafici, kamaráti, pedobéri a iní ľudia. Takže ak máte výkonný počítač, a.k.a. NASA stroj ako ja, ktorý mi utiahne Minecraft na 13 fps, tak hľadáme práve vás a môžete sa pripojiť. Samozrejme, ak chcete teda byť, tak môžete ma nájsť na Skype ja podjebník. Proste tá podčiarka kubík X, malo by to byť niekde ešte stále v obrázku, niekde by ste mali nájsť môj Skype a proste ma kontaktujete, poviete, koľko máte asi rokov, ideálne by bol aspoň tak 15 plus a že máte výkonný počítač, to potrebujeme. Sorry, Jake, ale nemohol som si odpustiť. A iné dôležité veci, samozrejme, je to iba pre ľudí, aby sme natáčali dobré a kvalitné videá, takže ak by ste nám mohli pomôcť a ak by ste mali záujem pracovať v takej strašne úžasnej firme, ako sme my, tak ľudne mi napíšte. Takže to je asi všetko zatiaľ. Chlapci, točíme. Jake to síce neprežil pri poslednom zábere, ale to nevadí. Takže my si vystačíme. Mám tu ešte pre vás pár otázok, ku ktorým by ste sa mohli vyjadriť do komentára. Takže prvá otázka je, či by ste chceli, aby Rocklinka Production robila aj let's play napríklad z iných hier, teda skôr videá, napríklad taký Pac-Man. To je super hra, na ktorú by sa vám určite zišiel návod. Ešte tu mám kopu iných otázok, ktorý sa momentálne predistujem v mojom notesíku. Jasné, takže či sa vám páči táto show? Presne to je nasledujúca otázka. Ak sa na táto show páči a ste s ňou spokojní, alebo chcete, aby som bol ešte viac dementnejší, keď to už hádam nejde, lebo sa snažím plných síl, tak povedzte, že áno, páčilo sa mi to, som pán, som párek a som Pikachu, po prípade Charmander. To je asi tak všetko. Samozrejme, ak máte nejaké návrhy alebo tak u nás môžete nájsť presne tu, kde je Facebook, alebo tu, kde je YouTube, teda dúfam, že tam bude, lebo momentálne tam nie, alebo tu, kde je naša stránka. Tu je možno fórum, tu je Jakubigiu a tu je Pedober. A ja som Macko Dobrá nálada, a.k.a. Jakubigiu, ktorý vás sprevádzal týmto programom. Ak sa vám to páčilo, tak dajte palec hore, like, alebo ak sa to inak volá, proste dajte mi svoje požehnanie. Potom dajte odber, ktorý by mal byť tamto úplne. Sakra, ja som si rozbil štúdio. Dajte palec, ktorý je. Nie, dajte odber, ktorý je tam hore, už sa z toho kokcem, ale to nevadí. Proste dajte odber a podporte nás. Takže ďakujeme vám zo všetkých síl. S vami Jakubigiu, navždy v pamäti. Dovidenia. Môžeme. Takže, nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak sme... Ešte raz. Takže, nakoľko bolo Ešte raz. Tohle tam bude taky, co? Takže, nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak vám ich musíme ukázať, takže... Pojebaná krava. Takže ešte raz. Nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak si musíme pre vás pripraviť ešte zo strachy. Zasrata krava. Ešte raz. Nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak si pre vás musíme tieto faily vole. Ja to asi nepoviem, dobre. Dobre. Takže, nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak vole. Fakt to nerobím na schvál. Fakt. Takže, nakoľko bolo vo videu veľa failov,
tak sme sa nemohli s nimi nepodeliť. Ešte k tým komentárom, predtým než spustíme video. Takže kto bude mať najlepší komentár, tak vyhráva presne tieto Brightlingy. Áno, sú to originál, nie až tam. Tieto Brightlingy sú to piče. Znova. Takže, nakoľko bolo v videu veľa fail, Jacob posúva ťa kráva. Do piči. Lol. Čo je to pičo? Počkaj, málo kráv. Takže, môžeme? Takže. Jake. Dobre, keby si nemal vaniš, tak by si ju možno aj zabil. Áno, Jake, poď. Čau. Chceš Brightlingy? Chceš? Mám Brightlingy, no. Dobre, môžeme? Nakoľko bolo v videu veľa failov, tak sme si pre vás ešte pripravili krátky zostrih. A ešte k tým komentárom, aby som nezabudol. Takže kto bude mať najlepší komentár, tak dopíšte svoj in-game nick a môžete vyhrať presne tieto Brightlingy. Do piče. Jake zobral si Brightlingy. No tak ich nedostanete, proste ich zobral Jake. Takže najlepší komentár bude mať Brightlingy, ktoré má teraz momentálne Jake. Keby ste nemali tie Brightlingy, tak proste má ich Jake. Cigáň. Ešte raz. Nakoľko bolo vo videu veľa failov, tak sme si pripravili krátky zostrih, ktorý bude hneď za touto poslednou ukážkou. Aby som ešte nezabudol. Tak, výherca najlepšieho komentáru. Ty vole, nemám Brightlinky po prvé a po druhé. Som sa zasekol, takže znova, lebo už to točíme po 1500 krát. Takže, nakoľko bolo v videu veľa failov, tak sme si pripravili pre vás ešte krátky zostrih, ktorý bude hneď po tomto videu. Aby som ešte nezabudol, tak tu máte vynikajúce Brightlingy, ktoré môžete vyhrať za najlepší komentár. Takže ak napíšete najlepší komentár typu Jakubík je super a táto kráva zavádzia, tak proste vyhrávate in-game tieto Brightlingy priamo od Rytmusa, alebo od Jakea, alebo od Čava Vajdu, Pištala Katoš, alebo proste vyhrávate tieto super Brightlingy. A nezabudnite napísať pre istotu svoj nick, lebo samozrejme sú to drahé veci a musíme mať nejakú autoritu. Zase som to posral. Nevadí. Ja už nemám sílu. Lebo je to piča proste, no je to piča tá kráva, no. Ahoj, ja som Macka Dobrá nálada a toto je nový program od Rocklinka News. Nie? Od Rocklinka Production. Sorry za pičovinu, čo sa zadia a bude to vlastne všeobecné info. Do prdele. Nemám to. A v tomto programe nás budem sprevádzať ja, a.k.a. Jakubík a bude sa tu... Čo? Asi som to poslal. Je vidno, že účasť bola dosť veľká a nášho hosta to asi nepotešilo, že sme ho takto dobre ojebali. To nevadí. Ďalšou správou je asi spustenie Mumblu, na ktorom sme píču, to som tam nemusel ani dávať, ktorá sa volá QP. Za tieto QPčka si môžete kúpiť rôzne veci. Jule, nazdar Voldo. Prečo ma tu sereš? Ešte musím zavrieť dvere, lebo maminka prišla za mnou a nezavrela dvere. Ak sa pýtate, čo to kurva je Mumble, tak je to niečo podobné ako TeamSpeak. Proste, áno, potrebujeme práve vás. Čiže nemal si mať kreatíva, mal som ťa udrieť, ty idiot. Nevadí, proste natáčame. Nie. Jasné, potrebujeme práve vás. Nie. Proste hľadáme nových členov. Stanley odišiel.
Olaf odišiel. Drát. Drát je ešte tu. Prečo je drát ešte u nás? Sakra! Damn it! Asi by sme to mali dať znova. Áno, hľadáme práve vás. Stále máš tam gameko. Čo je toto? Čo? Ty vole, Jake. S tebou sa pracuje asi ako s drátom. To ani nemyslíš vážne. Ja si to skočím.